Takže čaute ľudia, chlopci a zičence, moje meno je Mároš a toto je Adam. A v dnešnom videu sme si pre vás pripravili veľmi zaujímavé trickshotové video, kde sa vlastne Adam pokusí dať 3 trickshoty hokejové. Dobre, takže prvý trickshot bude crossbar bucket trickshot, takže budeme musieť dať od brvna do vedra, ktoré je na čiare. A vlastne v tom vedre bude aj naliata voda, aby to, viete, aby to malo taký pekný efekt, viete, na konci, aby to tak fajne čľuplo. Dobre, takže poďme na to. Ty mi to rád vystrihal. Kámo. To bol najlepší pokus zatiaľ. Juj. Troška nižšie. No skús vole. Vidíš, no takto skús, vieš, tú žábku možno. Počkej, daj mi jeden pokus. Ak to teraz Maroš dá, tak má u mňa 10 eur. Nesúčte ma, hej, ja a hokej nejdeme moc dohromady, hej. Dobre, live, ja nemiešam. Ale teraz som skoro vedro. Aspoň na čo. Počkej, toto je ten puk. Jeeeeej! Je to tam! Si sa tam nedostalo, ale videli ste to na kamere, máme to tam, bolo to tam, proste. Dobre, takže prvý trick, čo som dal, som mu navený do potenia, takže toto bude ešte ťažké. Idem na druhý, takže v prvom trickshote si nadvidím takto puk, takto spravím nejakú takú točku, nahodím si ho a musím trafiť ten puk, čo si nahodím. Dobre, takže ideme na to. Dal som pekný gól. Trafil som to! Ani. Trafil som to, kámo. Stoj! Áno! Je to tam! Áno! Dobre, takže asi po hodine 3/4 máme dotočený druhý trickshot. Dobre, takže ideme na posledný trickshot, čiže bude to vlastne Jonathan Toews trickshot. Dobre, takže spravil tento trickshot, dávame ho taký menší prestrih. Dobre, takže poďme na to. Fľaška je už pripravená. Teraz si trošku tú plachtu dám o niečo bližšie a idem na to. Počkaj, kde je toto?
Ja sa to tam špídil! No! Nie! Nie! Si robíš srandu! Neymar, no je hokejový Neymar toto. To si robíš srandu! Áno. Čo je, kamo? Top. Posledný trik, čo sme dneska nedali, takže pokračujeme na budúce. Dobre, takže je tu ďalší deň, sme späť a pokračujeme. No. Ale ešte si skoro trafil, kam od mantinelu si skoro trafil. The real world. Áno! Áno! Je to tam, kurňa, po asi 3-4 hodinách. Je to tam, Adam si frajer, je to tam. Takže toto je záver videa. Ak sa vám videjko páčilo, určite zanechajte like a odber. Do komentárov nám môžete napísať aj také ďalšie nápady na športové videá, trickshoty, bars, čo vás napadne. A vidíme sa pri ďalšom retardovanom športovom videjku. Čaute. Je tam. Je tam. Je tam.